Ahojte, som tu so zlatou olympioničkou Zuzanou Rehák-Štefečekovou a zároveň už pomaly stálou ambasátorkou Fondu pre budúcnosť športu. Ahoj, Zuzka. Ahoj, ahoj. Tak, najprv nachádzame sa uprostred natáčania nového spotu. Tak, ako sa ti pozdáva? Tak tým, že je to už druhý krát, čo vlastne s vami spolupracujem, tak veľmi som sa tešila a rada to aj tak spovzdiali, akože sledujem. Jasné. Aktuálne už máš zlatú medailu rok. Aké máš pocity po tom roku? Ako sa cítiš? Tak priznám sa, keby som nechodila na besedy do škôl, tak ani neviem, že tú olympijskú medailu mám, pretože vlastne nám hneď 2 mesiace po olympijských hrách sme mali prvé preteky a od marca vlastne pokračujeme v ďalšej sezóne, kde už sa mi podarilo získať, vlastne vyhrať jeden svetový pohár. V jednom som bola v semifinále, jeden bol totálna katastrofa. Ale pokračujeme, ešte máme Európu a svet, takže olympijská víťazka som bola minulý rok a tento rok pokračujeme znova od nuly. Áno. My sme ťa vlastne ako Nike športokyňa mesiaca si bola minulý rok tiež po zisku olympijskej medaily. Ocenila si strelkyňu Adrianu a ešte klub Mladá atletika. Vieš nám približiť, že ako sa im darí, ako im treba, že tento fond pomohol? Tak keď začnem tou našou atletikou, tak viem, že boli na nejakých sústredeniach, platilo sa nejaké štartovné a tým, že aj osobne aj môj vlastne starší syn k ním chodí na tréningy, tak sme vlastne kvázi každý týždeň v kontakte. A čo sa Adri týka, tak veľmi sa teším, lebo teraz boli na juniorskom preteku v Brne, kde si vlastne striedla osobák a prvýkrát v živote striedla 24-25 na súťaži, takže postupne aj ona ukazuje, že tú cestu, ktorú si zvolila, že je správna. No tak to je paráda, gratulujeme jej. A ešte by som sa tak spýtal, že Fond pre budúcnosť športu bude oslavuje vlastne 2 roky, že čo by si im odkázala jednak fondu, alebo aj športovcom, ktorí by sa chceli ešte prihlásiť, zapojiť a získať podporu. Tak v prvom rade všetko najlepšie k narodeninám. Ja som tak naše deti. A tak v prvom rade, aby bolo vždy dostatok prostriedkov na to, aby v tom fonde boli peniažky. A v druhom rade pre decka, aby sa znova navrátil kvázi ten aktívny šport, ktorý vlastne bol 2 roky ochromený kvôli covidu, aby znova boli plné ihriska, plné štadióny, aby mali možnosť deti aj nielen športovať, ale aj vidieť vrcholových športovcov priamo v dejisku a hlavne, aby sme mali čím väčšiu základňu. Všetci chceme samozrejme, aby sa po 2 rokoch vrátili deti na tie športoviská, aby športovali. A vlastne konečne po 2 rokoch už ako tak skončila, korona ustúpila, môžeme sa vrátiť pomaly do bežného života. Čím by ste ich tak motivovali? Prečo majú začať športovať? Prečo sa majú znovu začať hýbať? V prvom rade prichádza leto, začína dobré počasie, to znamená, že to si myslím, že všetkých to ťahá von, všetkých to láka von. A ja osobne vidím aj na našich deťoch, že chcú byť vonku, chcú žiť bez rúšok, chcú sa vrátiť do, no vrátiť, oni možno niekto, ten menší ani nepozná inú realitu ako rúškovú. Takže ja vidím, že deti vlastne vychádzajú viac von, chýbal im ten pohyb počas tých 2 rokov, chýbali im krúžky, chýbal im hlavne ten pohyb vonku, pretože áno, boli náhrady online hodín, kde vlastne futbalisti kopali doma v detskej izbe, ale momentálne je podľa mňa super obdobie, že je v tom, jednak je dobré počasie a konečne žijeme reálne normálny život. Áno, tak veríme teda, že deti sa vrátia a že napríklad vás ešte budú môcť pozerať na najbližšej olympiáde v roku 2024, ktorá bude, kde sa teda pevne veríme, že dostanete. Tak tento rok máme majstrovstvo Európy a sveta, kde sa vlastne dá kvalifikovať, tak urobím všetko preto, aby som v Paríži nechybala. Držíme veľmi palce a ďakujeme veľmi pekne za rozhovor. Ďakujem pekne aj ja.